Stručne teda sa dozviete, čo je cieľom novely zákona o ochranných známkach s ohľadom na námietkové konanie, či došlo k zmenám aj čo sa týka dôvodov, či dôvodov na základe ktorých je možné podať námietky. Potom si stručne pripomenieme jednotlivé kroky, ako podať námietky a teda ako byť úspešný čo najviac pri podaní námietok. Zároveň by som vám priblížim najdôležitejšie zmeny, ktoré sa týkajú procesu, ktoré priniesla novela zákona o ochranných známkach v námietkovom konaní a potom výsledok konania, aj ako tieto zmeny prispeli k tomu, že ovplyvňujú výrazným spôsobom výsledok konania o námietkach. Viackrát tu bolo spomínané, že teda novela zákona bola iniciovaná hlavne kvôli transpozícii smernice Európskej únie o ochranných známkach, ktorá priniesla viaceré zmeny, a teda prvou je to, aby národné právo bolo harmonizované. Povedala som, že teda sú tie zmeny podstatné, keď musím povedať, že v takých nejakých základných princípoch vlastne to naše národné právo nebolo až také úplne mimo tých trendov a tej smernice, ktorá harmonizuje národné právo všetkých členských štátov Európskej únie. Chcela by som približiť niektoré kroky, ktoré mám tu vypichnuté, že išlo o modernizáciu a zefektívnenie tohto celého procesu. Teda aj v prospech majiteľov starších práv, ale myslím si, že v prospech tých, ktorí si chcú prihlásiť nejaké nové označenie. Teda veľmi rýchlo, čo by som považovala za ten moderný prístup, je to, že táto novela, teda hlavne smernica Európskej únie, prináša dôraz na to, aby boli chránené hlavne práva majiteľov starších ochranných známok, ktoré sú používané na trhu. Teda by nešlo nejaké formálnu ochranu, aj keď teda táto ochranná známka nie je používaná skutočne na trhu a teda nemôže dochádzať nejakým konfliktom vlastne. A potom kladie dôraz na efektívnosť tohto konania, pravda, že aby teda si mohli majiteľa starších práv efektívnejšie chrániť svoje práva a zase prihlasovateľa bojovať teda za svoje práva následné, ktoré chcú získať na trhu, aby boli úspešní. Sľúbila som, že teda priblížim hlavné zmeny, čo sa týkali dôvodov na podanie námietok. Námietkové dôvody sú uvedené v paragrafe 7 zákona o ochranných známkach a vždy boli v paragrafe 7, teda aj v tej právnej úprave, ktorá bola pred novelou. Avšak sú uvedené v paragraf 7 písmeno A až J. Ja by som sa dotkla teda písmena A, kde nastala podstatná zmena, a teda k pravdepodobnosti zámeny, ktorá kto presne nevie, o čom hovorím, teda majiteľ staršej ochrannej známky, ktorá bola podobná alebo zhodná s prihlasovaným označením a bolo prihlasované pre tovary a služby zhodné so zapísanými tovarmi a službami staršej ochrannej známky, mohli teda podať námietky na základe paragrafu 7 písmeno A. Momentálne sa písmeno A rozšírilo a máme bod 1 a bod 2. Teda pôvodná pravdepodobnosť zámeny zostala v bode 2. A bod 1 je novým dôvodom, ktorý bol predtým absolútnym. Ide o dvojitú zhodnosť. Úrad pred novelou posudzoval dvojitú zhodnosť a zamietal prihlášku ochrannej známky z dôvodu dvojitej zhodnosti ex offo. Čiže na základe rešerže som našla zhodná staršia ochranná známka ako prihlasované označenie a musí tam ísť do dvojitú zhodu, čiže bolo prihlasované označenie pre zhodné tovary a služby ako ktoré spadali do rozsahu staršej ochrannej známky a jej tovarov a služieb. Paragraf 6 teda už neexistuje a tento dôvod prešiel pod relatívne dôvody a teda tu je na majiteľov starších práv, majiteľov zhodnej staršej ochrannej známky, aby si podali námietky a tak rýchlo, ešte pred zápisom tohto pri označenia do registra ochranných známok, zamedzili takejto, teda zápisu registrácie takéhoto označenia, ktoré je zhodné. Ďalším dôvodom, ktorý je nový, je pod písmenom je, čiže to je nové písmeno a ide o podanie prihlášky v zlej viere. Čiže to nie je úplne nový pojem, ktorý sa tu nevyskytoval, ale čiže zlá viera bola predtým len absolútnym dôvodom, ktorý však úrad riešil aj na základe pripomienok. Pripomienok teda verejnosti, ktokoľvek mohol podať pripomienku, že nejaká prihláška bola podaná v zlej viere a úrad to posúdil. Jednak takéto konanie pripomienkové bolo v podstate svojím spôsobom sporovým konaním. Aj keď sa pripomienkovateľ nestával účastníkom konania, avšak akože na základe jeho iniciatívy, jeho predložených dôkazov, mohol úrad rozhodnúť o podaní v zlej viere. Momentálne bol zachovaný pripomienkový dôvod zlej viery, ale ide o tzv. Zjavnú zlú vieru. Kedy teda tieto
V skutočnosti musia byť tomu expertovi úradu známe bez toho, že by si musel niečo vyhľadávať alebo že by dostal dôkazy z nejakého konkrétneho, od nejakého konkrétneho subjektu, že nejaká prihláška vo vzťahu k nemu bola vlastne podaná v zlej viere. Čiže námietkový dôvod, vlastne tak ako všetky dôvody v paragrafe 7, musí podať osoba, ktorá je legitimovaná, ktorá má nejaké staršie právo. Čiže aj tu ide o to, že tými námietkami musí byť dotknutý, alebo tou prihláškou podanej zlej viere, musí byť dotknutý subjekt, voči ktoré vlastne možno posudzovať tieto dôvody ako zlá viera. K tomu zatiaľ asi všetko. Tu si zopakujeme niektoré kroky. Ako podať námietky a ja vám priblížim, že čo sa zmenilo počas tých jednotlivých krokov. Teda povieme si, kedy ich podať, čo je potrebné podať, kto môže podať námietky, kde sa námietky podávajú a koľko to teda stojí. Konkrétne, vrátim sa, som už troška predbehla, som vám sľúbila, že teda to podrobnejšie rozobiem kedy. Čiže námietky je potrebné podať do 3 mesiacov od zverejnenia prihlasovaného označenia vo vesníku. Je to lehota zákona, striktná, je potrebné ju dodržať. Pokiaľ nie je dodržaná, námietky sa nebudú riešiť, budú zastavené, že neboli podané včas. Paragraf 30 zákona určuje, že námietky, kedy sú námietky podané včas, čiže dodržaná táto lehota, a potom riadne, takzvané riadne, teda čo majú obsahovať námietky, aby boli považované za riadne podané. Je potrebné podať odôvodnenie námietok, čiže uviesť námietkový dôvod, ktorý si uplatňujem. Keď nie je uvedený, tak úrad posudzuje podľa obsahu, čiže z toho obsahu musí byť zjavné, že teda mám napríklad staršiu ochrannú známku alebo nejaké nezapísané označenie, ktoré teda ale používam v obchodnom styku tak, že som nadobudol nejaké právo, ktoré si potom uplatňujem. Zároveň tu by som rada upozornila, že do tej lehoty 3 mesiacov je potrebné podať odôvodnenie, ale aj dôkazy. Niektoré z tých námietkových dôvodov si môžem efektívne a s úspechom uplatniť len vtedy, keď predložím úradu dôkazy. Úrad si v námietkovom konaní dôkazy nevyhľadáva. Vždy rozhoduje na základe toho, čo účastníci konania podali. Už či na podporu svojich námietok, alebo na svoju obranu, v svojom vyjadrení. Teda kto môže podať námietky? Zopakujem, že sú to osoby, ktoré sú striktne uvedené v paragrafe 7, teda tie dôvody sa viažú k nejakým právam, nejakých subjektov, a teda ten subjekt, ktorý vlastní to právo, to staršie právo, si môže podať námietky. Kde sa námietky podávajú, je to na úrade, ale s tým, že teda podám ich osobne na úrade, čo je asi najmenej frekventované v dnešnej dobe, môžem ich podať na pošte. Tu by som upozornila na to, že tá lehota 3 mesiacov je dodržaná aj vtedy, keď ten dátum na pošte spadá do tej lehoty. Čiže podanie pečiatka na pošte, na poštovej preprave vlastne predstavuje podanie ako keby na úrad. V dnešnej dobe sa teda už aj mení, ale stále sa uplatňujú mailové podania, ktoré je však potrebné do 1 mesiaca úradu doplniť buď v písomnej forme alebo online podaním. Čiže online podaním vlastne nejakým spôsobom nadviažem na pána Jasenáka, ktorý hovoril, akým spôsobom je možné podať online. A keď je považované za online podanie, musí byť teda podpísané tým zaručeným elektronickým podpisom a vtedy už nie je potrebné niečo vlastne doplňať. Ale upozorňujem, odôvodnenie spolu s dôkazmi musia byť v danej lehote doručené úradu. Týmito spôsobmi a za koľko? Ja si myslím, že 50 eur, ktorým stoja podanie námietok, určite nepredstavuje sumu, ktorá by odradila človeka už buď predtým, aby si tie svoje staršie práva chránil. No a tu som sa dostala teda k tomu, aby som podrobnejšie. Áno, tam sme. Mm-hmm. Ale ja mám pocit, ako keby mi to skočilo na... dôkazy som prešla. Áno, tak sa ospravedlňujem. Čiže tu prejdeme k zmenám, ktoré nastali v procese toho námietkového konania a ktoré priniesla novela. Sú veľmi podstatné a vlastne dávajú nástroj, ako som povedala, aj tomu samotnému prihlasovateľovi toho nového označenia, ktoré je napadnuté námietkami. Predtým to nebolo možné, ale teraz to, čo som povedala, že tá zásada tej smernice priniesla to, že efektívne si môžu chrániť svoje staršie práva tí majitelia starších ochranných známok, ktoré sú na trhu skutočne používané. Aby to nebolo len nejaká blokácia používania nejakého značenia, čiže musí tam naozaj dochádzať k stretu na tom trhu, hej, predpokladanému budúcemu stretu tých označení na trhu kolíznych. Takže prihlasovateľ potom, ako mu úrad po formálnom prieskume zašle námietky na vyjadrenie, má 2 mesiace, podotýka 2 mesiace, to zase zákonná lehota od oznámenia
doručenia tých námietok jemu na vyjadrenie, aby do 2 mesiacov požiadal o preukázanie skutočného používania staršej ochrannej známky, na ktorej sú námietky založené. Jednou podmienkou, aby takáto žiadosť bola braná ako odôvodnená, je, že muselo uplynúť 5 rokov od vlastne zápisu tejto staršej ochrannej známky do registra. Súvisí to s tým, že známku do 5 rokov musí začať majiteľ používať, aby mohol si uplatňovať práva a naozaj akože splniť si tie povinnosti, nemať len formálny zápis. Čiže tie 2 mesiace som spomenula. Potom je teda loptička na strane namietateľa a ten musí preukázať svoje staršie práva. A tu nastáva to, čo predtým nebolo, lebo potom sa bralo len to, že staršia známka bola zapísaná a teda posudzoval sa celý zoznam tovarov a služieb, ktorými bolo namietané. Tu sa môžeme dostať do situácie, keď naozaj ten majiteľ má zapísaný oveľa širší rozsah tovarov a služieb. V minulosti by bol úspešný, pretože by boli považované za zhodné alebo podobné s tými prihlasovanými tovarmi a službami, ale teraz námietky sa považujú alebo posudzujú len v rozsahu, v ktorom bolo preukázané skutočné používanie tejto staršej ochrannej známky na trhu. Pričom tie princípy toho posudzovania sú rovnaké, ako sa uplatňujú pri zrušovacom konaní pri ochrannej známke. Aj tí, čo sa s tým, je to zložité na tento krátky čas, to neviem, ale dôležité zapamätať si, má v rukách nejaký nástroj, ten prihlasovateľ, ktorým sa môže brániť. Mm-hmm. A potom tiež veľká zmena, na ktorú by som rada upozornila, nastala v paragrafe 31 odstavec 3. Ten existoval ako taký, avšak je upravený spôsobom, že keď teda tie námietky sú zaslané prihlasovateľ na vyjadrenie a ten sa v určenej lehote nevyjadrí. To znamená, že v minulosti pred úpravou, pred novelou, úrad bral takéto správanie alebo takúto reakciu, nereakciu toho prihlasovateľa za znak, že nemá ďalší záujem na pokračovanie konania o prihláške ochrannej známky a prihláška ochrannej známky bola zamietnutá, teda zastavená v rozsahu podaných námietok. Čiže ak boli námietky voči celému zoznamu tovarov služieb, vlastne stratil prihlasovateľ prihlášku ochrannej známky. Momentálne novela priniesla to, že aj pokiaľ sa prihlasovateľ nevyjadrí, neberie sa to za to, že automaticky stráca prihlášku v určitom rozsahu, teda v rozsahu, v ktorom bola napadnutá, úrad vždy vecne posúdi námietky. Čiže sa môže stať, že namietateľ sa nevyjadrí, ale úrad námietky buď nepovažuje za dôvodné a teda ich zamietne a prihlasovateľovi ďalej, teda prihláška bude zapísaná alebo rozhodne čiastočne, čiže nevyhovieť námietkám, vyhovieme čiastočne a prihlasovateľi zostane. Uvedené teda má za účel to, aby naozaj bola dosiahnutá nejaká tá materiálna pravda, hej, a aj nečinnosť prihlasovateľa nie je takýmto spôsobom trestaná. Tu však musím apelovať ako keby na tých účastníkov konania, že týmto spôsobom úradu narástol počet vecných rozhodnutí o viac ako 40%. To má za následok to, že proste udržať si dobu konania, alebo nedaj Bože ju ešte skúšať skracovať, hej, čo všetci chceme, aby spory boli riešené čo najrýchlejšie, je čím ďalej tým ťažšie, keďže sú experti zahlcovaní náročnejším konaním vypracovať rozhodnutie vecné veľa náročnejšie ako teda formálne rozhodnutie. A zároveň sa narastá počet aj odvolacích konaní a tie spory sa naťahujú vlastne. Napriek tomu, že naozaj možno ten prihlasovateľ nemá záujem na tom, aby tú známku alebo to označenie ďalej využíval. Hej, keďže sa ani neozval a nejakým spôsobom sa nebránil v tomto konaní. A preto na to v podstate pamätala asi aj smernica a aj novela zákona o ochranných známkach a aj samotný úrad tým, že bol zavedený nový paragraf, paragraf 30a, ktorý hovorí o tom, že podporuje možnosť mierneho riešenia sporu. Tu je to zvyšovanie efektívnosti, modernizácia celého tohoto konania, keďže vieme, že naozaj riešiť spor je najlepšie dohodnúť sa.
pretože naozaj môže do nekonečna sa odvolávať a len samotné rozhodnutie úradu v prvej alebo druhej inštancii neznamená, že my vyriešime spor medzi dvoma stranami. Takže toto ustanovenie zákonné umožňuje úradu, aby na základe spoločnej žiadosti, čiže tam musí byť spoločná vôľa tých dvoch strán, tých účastníkov konania, dohodnúť sa, čiže podajú spoločnú žiadosť na zmierlivé na poskytnutie lehoty na zmierlivé vyriešenie sporu, ktorá je minimálne dvojmesačná. Úrad teda nejako nelimituje, myslím si, že na EUIPO majú 2 roky. Zatiaľ sme takúto dlhú žiadosť nemali, hej, akože zase riešiť dohodu 2 roky si myslím, že či ešte nie je efektívne a strany to nerobia. Asi sme najviac na rok predlžovali túto lehotu a potom už teda došlo buď k dohode, alebo nedošlo k dohode a úrad rozhodoval. A zároveň máme tu novú iniciatívu úradu, ktorú sme nazvali Vitvitrek. A tá vlastne znamená to, že úrad nejakým spôsobom podporuje, snaží sa podporiť, informovať účastníkov konania o tejto možnosti a o tom, že keď ju využijú, tak si myslím, že všetci budeme víťazi. Nakoniec by som zhrnula, čo teda je dôležité si zapamätať. Sú to striktné lehoty zákonné, keď ich nedodržíme, už sa v námietkovom konaní nejaké ochrany svojich starších práv nebudeme môcť domáhať. A to je tá 3 mesiace od zverejnenia označenia vo vestníku úradu. Ďalšia striktná lehota, ktorá predstavuje obranu toho prihlasovateľa, ako som hovorila, je do 2 mesiacov od upovedomenia o námietkách a výzvy na vyjadrenie môže sa prihlasovateľ brániť tým, že požiada o preukázanie používania. Zároveň máme na pamäti to, že máme tu nové námietkové dôvody. Dvojitá zhodnosť už nerieši úrad ex offo. Je to na iniciatíve majiteľa starších práv, aby si bránil svoje práva podaním námietky. Zároveň v neposlednom rade by som naozaj chcela vyzdvihnúť to, že najrýchlejšie, najefektívnejšie a víťazstvo predstavujúce pre všetkých je možnosť dohodnúť sa medzi zúčastnenými stranami a teda takto vyriešiť námietkový spor. Ďakujem pekne za pozornosť.